Sice chodník máme starý, ale je tak nefunkčný. U nás seniori nevládzu po tom chodníku vystúpiť, pretože stupne sú veľmi vysoké. Takže žiadali sme mesto Liptovský Mikuláš, aby dalo do rozpočtu aj náš cintorín. Som veľmi rada, že sme sa dostali na rad a že sa toto ide realizovať, pretože naozaj je to už potrebné. My už dlhodobo evidujeme požiadavku obyvateľov mestskej časti Ploštín o vyriešenie tohto problému, ktoré majú dlhodobo na cintoríne v Ploštíne. A to je tento chodník, ktorý ide tak mierne do kopčeka a schody, ktoré boli v čase výstavby tohto chodníka urobené, sú naozaj dosť nepríjemné, pretože sú vysoké a predovšetkým starší ľudia majú s tým problém, tak sme pripravili projekt, tak aby sme zmiernili výšku schodov maximálne na 15 cm a aby sa tento chodník teda mohol bez problémov používať. Chodník, dá sa povedať, nevyhovujúcom technickom stave je riešený z betonových dlaždíc 50 na 50, hej, hrúbky 10, ktoré sú už rozpadnuté, poničené. Hej. Tieto sa rozoberú, odvezú sa na Ondrášovu, na náš sklad, ktoré sa potom použijú na ďalším veciam, ktoré budú potrebné. Dĺžka chodníka je približne 110 metrov, šírka bude 2 metre. Vstup je riešený z plochy, ktorá bude v určitom povolenom spáde, hej, kde sa bude môcť dlhšie postať. A potom idú jednotlivé stupne. Tie stupne budú navrhované podľa normy, aby nedošlo k šmýkaniu, hej, a k určitým veciam. Šírka chodníka je 2 metre. Bude riešený povrch chodníka zo žulových kociek 4x4 až 6 cm, ktoré sa budú ukladať do štrkového lôžka.